Takže vítajte u nového videa. Moje meno je Epic Games, to bude rozboradovými z predposlednej časti Bad Batch, 15. v poradí. No a wow, toto bola dosť možno tá najlepšia epizóda zatiaľ z tohto seriálu. No a nech nepredbieham, na začiatok bude rozbor epizódy, kde sa pozrieme na veci, ktoré ste si nevšimli a budú tu aj nejaké teórie a potom si povieme moje dojmy. Ale predtým než začneme, určite dajte like na toto video, poprípade odberaj zvonček a vám neuniknú moje ďalšie Star Wars videá. No a my môžeme začať. Epizóda začína tým, že Crosshair nesie Huntera na Kamino a vracajú sa tak domov a tu je hneď prvá referencia, pretože v pozadí, keď pristávajú, počujeme hudbu, aká bola aj v epizóde 2, kedy Obi-Wan našiel Kamino. Toto bola referencia, ktorú nie každý fanúšik mohol zaznamenať, pretože nie každý si to všimol a hlavne tí noví fanúšici, ale zahralo to pekne na nostalgickú vlnu a divil som sa, prečo to tu dali. A prečo tu dali niečo zo staršieho soundtracku z prequelu, keďže predtým to nepoužívali. No a potom mi to na konci došlo. Pekná podpasovka. No a keď prestanú na Kamino, tak v podstate celé sa tamto vypratáva a sťahujú sa preč a už aj Rampart odchádza, no a vidíme Kamino tak ako nikdy predtým, úplne prázdne. Vidíme tam aj nových rekrutov, čo sú iba bežní ľudia a nie kloni. No a s klonmi sa stalo to, že boli poslaní mimo Kamina, ale nevieme kam. Možno boli poslaní niekde na popravu, pretože ich už navždy nahradia TK vojaci. Inak taká malá zaujímavosť, ktorú som vynechal minulý týždeň, lebo som nerobil rozbor, ale iba dojmy, tak je to, že títo TK vojaci boli inšpirovaní konceptartom Ralpha McQuarrieho pre Stormtrooperov pre originálnu trilógiu. Jeho koncept arty z originálnej trilógie, ktoré sa nevyužili, využili napríklad seriál Star Wars Rebels, pôvodný koncept art Chewbacca bol použitý na Zeba, tenké svetelné meče boli použité a tak ďalej, vie to poznáte. Potom vidíme aj klonov Bad Batch na Ord Mantelli, ako sa pripravujú na záchranu Huntera, no ale nejde s nimi Gregor, ktorého zachránili minulú epizódu, lebo je zranený, ale predpokladám, že možno dostane nejakú rolu ďalšiu epizódu, ale teraz zostáva zo Sith, no a idú tak bez akejkoľvek pomoci, idú úplne sami. Omega bol v minulosti slúbené Hunterom, že sa nevráti na Kamino, no ale teraz práve kvôli Hunterovi tak veci dopadli, že sa tam musia vrátiť, bohužiaľ, no ale Crosshair mu aktivoval komunikačné zariadenie, aby tam práve prilákal klonov Bad Batch. No a keď Hunter a Crosshair prechádzajú skoro prázdnymi chodbami Kamina, tak majú menší rozhovor. Hunter mu hovorí, ako to tu celé vyradzujú z prevádzky a že za chvíľu vyradia aj jeho, ale Crosshair má iný pohľad na vec. No majú rozhovor aj o tom, že Crosshaira nechali tak a opustili ho. Hunter povedal, že nemali na výber, lebo ich chcel zabiť, no ale Crosshair povedal, že tiež nemal na výber a tým myslí inhibičný čip. Čiže podľa mňa ho mal v hlave po udalosti až po braku, no ale dovtedy chcel klonov Bad Batch zabiť, no ale teraz ich už nechce a to z toho dôvodu, že už ho neriadi čip, pretože ako sme sa neskôr dozvedeli v tejto epizóde, tak už ho má nejakú dobu vyťahnutý a podľa mňa dovtedy, kým sa klonov Bad Batch snažil zabiť takto brutálne ako na brake, tak ten čip mal, no a potom už nie a chce ich teraz na svojej strane. Potom zvyšný kloní Bad Batch a Omega prídu na Kamino a idú do tajnej miestnosti na Lyse, kde vznikla Omega a aj všetci kloní Bad Batch. Môžeme ale vidieť, že tých klonovacích tu v tejto miestnosti je viac ako klonov Bad Batch spoločne s Omegou, možno tu naklonovali ešte aj Boba Fetta, ale vieme, že on je dosť podobný k Omege, ale koho ešte vytvárali v zvyšných tubách, pretože je ich tu viac ako klonov Bad Batch, Omegy aj Boba Fetta, takže možno by vytvárali nejakých klonov podobných klonov Bad Batch, ktorí sú na strane Imperia, ale to nevieme, možno sa to ukáže v ďalšej epizóde. No a nájdu v tejto miestnosti droida AZ-ho, ktorý bol s Omegou na začiatku seriálu, no a ten povie, že sa to tu celé sťahuje a droidi sa vypínajú a že sa schováva, aby ho nevypli. No ale všetkých klonov previezli mimo tejto planéty a tí, čo vzdorovali, boli zabití. Tým sú myslení asi klonovači alebo aj normálni kloni. Čo nám potvrdzuje, že sa určite našli kloni, ktorí neboli spokojní s tým, že opúšťajú Kamino ich domov. No a možno bolo nejaké menšie povstanie na Kamine, ktoré bolo ale rýchlo umlčané, ako nám povedal AZ. Možno do toho bol nejako zapletený aj Hauser, no a to nevieme, ale možno bol nejako zapletený a zomrel mimo obraz, alebo sa ukáže niekedy neskôr. No akurát keď Hunter chce Crosshairovi povedať o inhibičnom čipe, tak ich prerušia kloni Bad Batch, ktorí idú zachrániť Huntera a idú za ním. No a Crosshair sa na nich pripraví a čaká ich v tréningovej miestnosti, kde boli aj na začiatku seriálu a naposledy tam spolu spolupracovali. Tam ich obklúčia Crosshairovi vojaci, ale nie s nimi Omega, tá ostala vzadu spoločne s AZ-im, no a tak zatiaľ idú aktivovať bojových droidov, ktorí tam trénovali aj na začiatku seriálu. Je tu kopa callbackov, hlavne na začiatok seriálu.
No a Crozer tak dá šancu klonom Bad Batch, nech sa predajú k Impériu, lebo on v Impérium verí, no a nastáva tak klasický Star Warsový konflikt. Lákanie na druhú stranu, ktorá je zlá, ale je na nej nejaký spojenec hlavných postav, no a mali sme to predtým napríklad, keď Vader to takto robil s Lukom, alebo Kylo Ren s Rey. Je to taká typická Star Wars vec, len tu na to s tým obratom, že tu na nej ide o užívateľov sily, ale ide o klonových vojakov. No a Crozerovi vojaci nie sú s tým tak úplne spokojní a tak ich Crozer zabije pomocou tých vecí, čo používa aj v 7. sérii Clone Wars. No a potom to ich stále láka k Impériu, ale kloni Bad Batch nechcú, pretože nesúhlasia s Impérium, no ale preruší ich Omega, ktorá na nich poslala tých droidov, ktorých spoločne s Aceim aktivovali. No a tí zaútočia jak na Crozera, tak aj na klonov Bad Batch, čo bola kusok chyba. No a tu prechádza moja najobľúbenejšia scéna z tejto epizódy, kedy Crozer spoločne s klonmi Bad Batch spojí sily. No a po celej sérii sú konečne spolu a bojujú bok po boku. Naposledy v tejto miestnosti spojili sily, ako sme videli v prvej epizóde seriálu. No a to nám dá jasne vidieť aj hudba, pretože po dlhej dobe ju počujeme, tú klasickú Bad Batch znielku, keďže sú konečne všetci kloni Bad Batch pokope spoločne s Crozerom. No a porazia tak droidov, ale Crozer stále nie je tak úplne na ich strane, pretože stále verí Impériu aj bez jeho inhibičného čipu. Tiež je to podobné k scéne z epizódy 8 The Last Jedi, kedy porazili spoločného nepriateľa, ale stále neboli na rovnakej strane. No a Hunter mu konečne povie o inhibičnom čipe, ale on mu na to povie, že mal nejakú dobu dozadu vyťahnutý inhibičný čip a že toto je jeho skutočné ja. Podľa mňa si inhibičný čip vyťahol po udalostiach na Brake, kedy bol vážne zranený a bolo to nutné ho vyťahnuť a odvtedy nechcel tak úplne chladnokrvne zabiť klonov Bad Batch ako predtým, čo sme mohli vidieť, že chcel upáliť v motore. Teraz už im dal aj šancu. Teraz je o kúsok iný, pretože dal im tú šancu, ale je aj možno, že tento čip má možno stále v hlave. Lebo si ju tak chytil, ako keby mal v sebe nejaký konflikt, ako keby ho niečo ovládalo, rovnako ako to urobil aj v prvej epizóde Bad Batch. No ale Hunter ho omráči a povie, že ho berú zo sebou a otekajú z kamína, no ale tu prejde tá podpásovka, vidíme úplne prázdne kamino, toto je až smutné vidieť. Je to celé opustené, no a Tarkin nariadi Rampartovi, že už sú hotoví, no a tak to môžu celé zničiť a povie jeho známu hlášku. You may fire when ready. Na Rampartovi je očividne Crozer úplne ukradnutý, ako hovoril Hunter, no a nariadi nech začnú páliť. A tu ešte je veľmi smutné to, že on to nariadi klonom a nie nejakým náhodným vojakom, ktorí z kamina pochádzajú. No a roky to tam chránili a teraz im proste nariadil, nech to začnú bombardovať. Divím sa, že to vôbec urobili. Mohli sa možno vzburiť, podobne ako Hauser, alebo možno boli pod nejakým vplyvom. To nevieme. Pôsobí to ako akýsi koniec éry klonov, keďže celé kamino poznáme roky. Teraz je zničené behom sekúnd. Kloni Bad Batch sa snažia uísť, ale mesto je celé pod bombardovaním a týmto končí táto epizóda. No toto by bolo všetko pre rozbor a teraz si povieme moje dojmy. No, tu na neviem úplne kde mám začať, pretože z tejto epizódy mám fakt super pocity. Myslím si, že dosť možno je to najlepšia epizóda celého seriálu. Ľudia často nadávajú alebo hejtujú to, že vracajú sa tu známe postavy, aký je to veľký problém fanservisu a tak ďalej. Za prvé nemyslím si, že je to veľký problém, ale tu nám jasne seriál ukázal, že vie stať aj na vlastných nohách bez známych postav. Samozrejme, Kamino je element, čo poznáme, ale inak to čisto stojí na vzťahoch postav, hlavne je tam tá dynamika Huntera a Crozera, ktorá sa mi páčila začiatkom seriálu, nepáčilo sa mi, že ju potom nejako nerozvíjali, ale tu nás sa to opäť nejako payofflo, som za to veľmi rád, tie ich dialógy boli fakt super. Veľmi ma bavilo sledovať ten ich konflikt, ako sme si možno aj mysleli, podobne ako v Last Jedi, že Crozer sa pridá ku klonom Bad Batch. Hlavne sa mi páči tá hudba, ako som spomínal z epizódy 2. Hituje to úplne inak teraz, keď viem, že kamino je zničené a celá tá atmosféra prázdneho kamina, to je neopísateľné, pretože možno ak nie ste taký dlhodobý fanúšik, tak vás to tak nezasiahne, ale keď ste už ako malí videli toto miesto v epizóde 2, hrali tam nejaké hry a tak ďalej, tak celkom to zasiahne, že konečne vidíme po dlhej dobe, ako to je zničené. Nečakal som, že to zničia, myslel som, že to len opustia a vypracujú všetok personál a technológiu. No takže keď si to zhrnieme, no tak páči sa mi hlavne vzťahy medzi postavami, čiže Hunter a Crozer, tá ich dynamika. Tá sa mi páčila už začiatkom seriálu a teraz je to oveľa lepšie, ako majú tie dialógy a ako Crozer mu povie, že ako nech sa k nemu pridajú, ono to má taký veľmi veľký Star Wars nádych, keď vidíme túto ikonickú vec len s menším prevratom, že ide o klonov. Fakt sa mi to páči, taktiež sa mi páči tá hudba, pretože teraz som povedal, že je to hlavne tá z epizódy 2, ale páči sa mi aj využitie Bad Batch theme songu, ktorý bol použitý po dlhej dobe, keďže sú po dlhej dobe spolu.
Fakt sa mi to veľmi páčilo. Jediné, čo sa mi tak menej páčilo, že Ekotek a Wrecker boli zas odložení na stranu a nemali nejakú veľkú rolu v tej epizóde. Samozrejme išli zachrániť Huntera, ale mohli kľudne aj mať oni rozhovor s Crosshairom, pretože aj oni sú jeho kamaráti, nielen Hunter. No, že to bude v ďalšej epizóde. No a ja tejto epizóde dávam 9 bodov z 10. Dosť možno to je najlepšia a bude najlepšia z Bad Batch prvej série, keďže vieme, že bude druhá séria, inak to som aj oznamoval, pretože bolo nám to potvrdené, možno budú lepšie epizódy, ale ja fakt neviem, o čom bude finále. Asi budú nejako sa snažiť prežiť v troskách kamina, možno nájdu nejaké podvodné ruiny a budú sa snažiť dostať k lodi. Možno sa zobudí Crosshair a bude nejaký problém s ním, ale tak nevieme úplne. Ja si myslím, že toto fakt pôsobilo ako nejaké super finále, ktoré fakt neviem, v čo vyeskaluje, pretože od tohto bodu môžeme ísť úplne hocičo. Veľa ľudí ako ja napríklad čakalo povstanie na kamine, ale tak toho sme sa nedočkali, dočkali sme sa niečo úplne iného, asi aj lepšieho, pretože toto bolo fakt cool, milujem túto epizódu, ja jej dám 9 bodov z 10, ako som vravel, páči sa mi hudba, vzťahy medzi postavami, tie scény, hlavne to, ako sa spojí Crosshair, Hunter a celý kloní Bad Batch a bojujú proti droidom, milujem tú scénu, takže tak. No a vaše názory na túto epizódu mi napíšte pod toto video do komentárov, no a ďalší piatok končí seriál Bad Batch, takže určite si pozrite moje rozbory a dojmy, vydám určite viac videí, keď skončí tento seriál, nejaké moje recenzie, dojmy a tak, vy to poznáte. No ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak nenapíšte, čo by som mal zlepšiť, poprvé môžete aj odber. Ďakujem aj čom za podporu, no a my sa vidíme na budúce a nech vás prádza sila.